Čo sa týka takých zlomových rokov vo fungovaní družstva, bolo to obdobie teda rok 2000 a roky nasledujúce, potom tá všeobecná kríza v roku 2008, na troška sa dotknem aj nejakých názorov na súčasnosť. Z tohto sme začínali. Hospodárske výsledky družstva zaknihované sú alarmujúce. Keď sa pozriete od toho vzniku rozdelením do konca roku 1999, sme zaknihovali 60 800 000 korún strát, alebo teda 2 019 000 eur. Boli tu také náznaky zlepšenia, keď v roku 95 a 96 sme mali tzv. Externú firmu, ktorá sa snažila zaviesť nejaké tie vnútropodnikové opatrenia, tzv. Ten pozrašťok, ale nevidlo to k ničomu. Vidíte, že po dvoch rokoch, lebo ja hovorím, že používali bulharské konštanty, tak to zasa stúplo na stratu cez 5 miliónov. No a v samotnom roku 99, čo už bola taká skoro, to bol skoro taký posledný klinec do truhly, napriek tomu, že sme predali v tom období majetok za viac ako 10 miliónov korún, tak ten výsledok bol takýto alarmujúci, ale s odstupom času hovorím, keby sa to nebolo vtedy zrealizovalo, tak ja tu dnes nestojím. Takže tento posledný výsledok zasa prímel môjho predchodcu v úvahách, že by nás z toho mohla vytiahnuť nejaká externá firma a externú firmu aj teda doviedol na podnik a vlastne firma už nás začala pripravovať na nejaký bankrot. Tá východisková situácia v roku 2000 nebola vôbec nejaká lichotivá. Bolo tam 653 000 úverov, 220 000 nezaplatených dlžných úrokov, 500 000 boli záväzky z obchodného styku, družstvo neplnilo odvodové povinnosti voči sociálnej poisťovni, úradu práce, sociálnej veci a rodiny. Nemali sme 2 roky zaplatené nájomné, neplatili sme obciom daň z nehnuteľnosti, takže hrozil nám konkurs exekúcie. Taktiež sme sa potýkali s nedokončenou transformáciou, nemali sme vydané družstevné podielnícke listy. Z tohto vznikli teda nejaké riešenia. V marci výročná členská schôdza teda odvolala predsedu družstva, no a už v tom čase sme boli niekde so stratou na úrovni 3 miliónov korún, takže bolo treba urýchlenie konať. Zaviedli sme niekedy doslova drastické úsporné opatrenia, ktoré boli dennodenne prísne sledované. Na druhej strane, aby sa na nás nezosypali veritelia, tak sme začali s nimi intenzívnu komunikáciu a začali sme riešiť splátkové kalendáre. Našťastie sme boli v tomto pomerne úspešní, aj keď sme sa stretávali s rôznymi vecami, o ktorých som v tom čase ešte ani netušil. Taktiež nám veľmi pomohla intenzívna a otvorená komunikácia so zamestnancami a s členmi družstva. Ja som vtedy navrhol všetkým zamestnancom na poradách, že 2-3 roky nečaká nič dobré, že kto by mal nejaké lepšie uplatnenie, lepšie miesto, že môže odísť, ale na druhej strane sme nikoho cieľene nemali záujem z podniku prepustiť. Dohodli sme splátkové kalendáre, teda s bankami. Pre predstavu, toto sme mesačne platili vôbec, aby sme ako tak fungovali, nejakých, ja to hovorím, v priemere 700 000 každý mesiac a tieto splátkové kalendáre trvali zhruba 3 roky. Voči úradu práce sociálnej poisťovne, tam sme skončili potom so splátkami a využili sme generálny pardon na sankčné úroky. Konsolidačná banka previedla potom svoje aktíva do konsolidačnej agentúry a odtiaľ to šlo do Slovenskej a záručnej rozvojovej banky.
Vo VUPčke po takýchto úhradách, myslím asi po 4 alebo 5 rokoch, sme dospeli do stavu, že sme boli bez úveru a ako najťažšia otázka, ktorú som dostal po 4 rokoch, keď sme to teda nejako zlikvidovali, že či si nechceme požičať. Čo sme teda zrealizovali také, aby sme sa nejako dostali z tých problémov? Jednodenne, ale to už 15 rokov, každé ráno rozhodujem o tom, že na čo sa použijú disponibilné financie, čo komu, kedy, ako zaplatíme, v akých režimoch komunikujeme s dodávateľmi, s odberateľmi. Musím povedať, že v tomto nepriaznivom období nás pomerne slušne podržali dodávatelia vstupov, ktorí mali s nami relatívnu trpezlivosť a boli ústretoví tak, aby sme mohli aj v tomto nepriaznivom období robiť určitú intenzitu výroby. Rozmenili sme na drobné aj také už v tomto období nepatrné výdavky, ale riešili sme doslova faktúry za telefóny, pohyb služobných vozidiel, ale kde skrátka sa pohla nejaká koruna a kde sa dalo nejako ušetriť, tak všetko sme zobrali pod drobný ohľad. Táto vec, celoplošné zníženie miest. Uvedomovali sme si, že keď chceme zabezpečiť nejaký cash flow firmy, že toto sú najrychlejšie peniaze a so zamestnancami sme sa dohodli, teda, že dočasne na jeden, maximálne na 2 roky znížime mzdy. Samozrejme, s väčším pochopením som sa stretol u kolegov technicko-hospodárskych pracovníkov a došlo to až tak, že nám volali zo štatistického úradu, že máme chybu vo výkaze, lebo že máme nižšie mzdy riadiacich pracovníkov ako robotníckej kategórii. Samozrejme, ľudia boli s tým uzrozumení a pomohlo nám to hneď od prvého mesiaca plniť si všetky svoje záväzky, nielen čo sa týka úhrad miest, ale aj odvodov do fondov do sociálnej zdravotnej poisťovne. A môžem povedať, že 15 rokov sme nesmeškali ani deň, čo sa týka výplaty miest a nikdy sa nám nestalo od tej doby, že by sme nezaplatili v danom mesiaci aj odvody do poisťovní. Samozrejme, zvýšenie pracovnej disciplíny si vyžiadalo troška aj niekedy bolo treba zvýšiť hlas. Netolerovali sme alkohol a netolerovali sme nejaké odmietanie plnenia príkazov nadriadených. Paradoxne, teraz môžem konštatovať, že jeden z takých hybných motorov záchrany podniku bol rozvoj chovu ošívaných. Teraz sa to asi zle počúva, vieme, aká je kríza v tomto odvetví, ale pamätám si ceny z tohto obdobia 2000, 2001, 2002. Bežne bolo 50 a dokonca si pamätám aj 60 korunovú cenu bez DPH za kilo živej váhy a to ešte mesiari to doniesli v hotovosti a vyplatili to do pokladne podniku. Toto je taká tabulka, ja som týchto ukazovateľov sledujeme podstatne viac. Vidíte hospodárske výsledky od toho roku 99. Okrem roku 2013 sme všetky roky boli v zelených číslach. Chcem poukázať v treťom riadku na to, že z tých tzv. z tej inej činnosti, keď si všimnete ešte v roku 99 bola tam strata, ale potom už každý rok sme v pridružených výrobách zaznamenávali zisk a dokonca vidíte tam aj roky, keď toho zisku bolo cez 200 tisíc eur. Keď si potom pozrieme teda rozdiely celkového zisku a zisku z tých pridružených výrob, tak vidíme, že keby nemáme diverzifikovanú činnosť poľnohospodárskú do tohto sektora, tak mali by sme stratových 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rokov
by vyšlo v strate, ale vďaka tomuto, že máme to takto diverzifikované, tak sme dosiahli zisk. Ďalej na tomto slajde vidíte teda vývoj tržieb a vývoj počtu zamestnancov. Takže keď sme začali, bolo nás 108 a potom sa ten stav postupne znižoval. Tu musím povedať, že nikoho sme neprepustili z titulu nadbytočnosti, okrem prípadu, keď sme zaviedli voľné ustajnenie dojníc a spustili sme do činnosti dojareň, ale tí ľudia všetci našli zamestnanie s našou pomocou v súčasnej mliekarni Agrofarma Červený kameň. Čo sa týka úverov, vidíte tam 2014 nulu, bankári to neradí, vidia, počujú, ale je to skutočnosť, že v minulom roku sme splatili poslednú splátku úrokov a nejakých úverov a momentálne máme nulu. Ja nehovorím, že to vydrží dlho, ale dáva nám to slobodu v rozhodovaní do ďalšieho obdobia. 2008 opäť dramatický pokles tržieb, hlavne ceny mlieka. Tam sa nám trochu prejavila tá kríza aj v tých pridružených výrobách. Pritlačili nás na nižšie ceny zinkovania a narastli nám tam ceny zinku na svetových trhoch. Zistili sme, bolo to v predchádzajúcej tabulke, že šetrili sme na nesprávnom mieste, šetrili sme na dojniciach a potom tam je vidieť, že 3 roky sme sa nemohli pohnúť s dojivosťou. Takže pokiaľ aj teraz príde k takejto situácii, myslím si, že rozumnejšie by bolo znížiť stavy, ale neokrádať tie zvieratá o to, čo potrebujú dostať. Čo sa týka ďalšieho obdobia, v súčasnosti viete problém teda so zrušením kvót, pokles cien, ruské embargo. Taký môj súkromný názor, rozvoj živočíšnej výroby je limitovaný úrovňou systému poskytovania veterinárnej starostlivosti. Viete, keď súkromný veterinárny lekár je platený systémom, že čím horšie, tým lepšie, tak ako ťažko hovoriť o nejakom rozvoji. Minulý piatok som dostal takýto list, dúfam, že pôdu, ktorú budeme užívať. Takže vrátil sa k nám divoký západ, miestny farmár mi týždeň pred doručením tohto listu zasial 8 hektárov jačmeňa do pôdy, ktorú sme mali vyhnojenú, pripravenú na sejbu kukurice. Takže tuto ich vidíme, ako garantujem vám takto o rok, že minimálne brat a sestra budú sa tento rok uchádzať o podpory na mladého farmára. Snažíme sa to riešiť zákonnou cestou, podali sme zatiaľ trestné oznámenie, aj keď viem, že na Slovensku je to veľký problém, ale chcel by som len povedať, mali sme tu v 90. rokoch situáciu, keď na obchode za deň boli trikrát prelepené nálepky, že ktorá firma robí ochranu tohto objektu. Nedopustíme to, aby sme na našich poliach trikrát za deň siali rôzne plodiny. Aj keď by sme to technicky nemali problém urobiť, ale myslím si, že toto si neželá ani Európska únia, ani slovenské rozvoj poľnohospodárstva. Nemyslím si, že tie sedníky a stohy horia len preto, že došlo k samovznieteniu. Oni už horia v čase, keď samovznietenia nemohlo dôjsť. Vidíme v médiách, že na východe otrávia chovateľovi kravy tým, že nasypu hnojivo na lúky vo veľkom množstve a tak. Ja by som chcel poprosiť všetkých, ako tu sedíme, či už zástupcov politickej sféry, zástupcov platobnej agentúry, ale aj vás všetkých manažérov, zastavme toto výpalníctvo v slovenskom poľnohospodárstve a myslím si, že toto by mohla byť aj jedna z tém pre budúci agrobiznis a mohlo by sa to volať, že dvojité deklarácie v slovenskom poľnohospodárstve.